pre vás znamená leadership? Leadership znamená, že všetci sme lídri a nikto nie je líder a nepotrebujeme lídra a každý sám za seba. Lucia? Pre mňa to znamená obrovské prepojenie a zvedomenie si všetkých tých aktivít, ktoré sa dejú a naozaj toho, že všetci môžeme prispieť tým svojim niečím, čím disponujeme vo vnútri a vyplniť tak celok a stretnúť sa. Znamená spojenie, prepájanie a znamená to pre mňa dobrú energiu mnohých ľudí, kde si možno uvedomia to, že každý je líder. Že ľudia dostanú taký impuls, aby sa nebáli svojej tvorivosti a kreativity a že pochopia, že nie sú sami a že nás je strašne veľa. Čekám, že tu bude fungovat internet a že budeme moct sdílet všechno s celým světem a všechno se to propojí a všichni budou šťastní. Konečně. Láska zvítězí. Leadership Forum má přispět k tomu, aby lidi si víc uvědomili, že tady nejsou na tom světě jenom za sebe, ale že když se vlastně otevřeme, tak jsme všichni součástí všeho, nebo jak bych to řekl. A minimálně ten dnešní panel, asi 12 lidí, má přispět k tomu uvědomění, aby lidi v sobě našli ochotu více spolupracovat a spolutvořit. Že sa spoznám s ľuďmi a s ich názormi tu na. A to je pre mňa dosť podstatné. Milujeme planetu Zem, lebo Zem je krásne miesto. Planéta Zem je náš milovaný domov. Ja som ty si ja, všetci sme jedno. Sme jedno telo, jeden duch, pijeme jednu vodu, dýchame jeden vzduch. Ako hore, tak je aj dole, celý vesmír nosíme si v hlave. To, čo spája nás, je jedna sieť, každý sa môže napojiť, stačí len chcieť. Je to všade prítomná Wi-Fi, heslo je umiestnené v tvojom srdci. Tam je to miesto, kde sídli stroj, tam, kde pramení láska a pokoj. To je ten stred bytia, tak jak Zem má rovník. Tam v našich srdciach sme si všetci rovní. Držím s tebou, bratu, lebo ja som ty. Cítim s tebou, sestra, lebo to sme my. Ťaháme za jeden povraz celú večnosť. Aj keď sa to nezdá, všetci sme jedno. Planéta Zem je krásne miesto. Ja dávno viem, že všetci sme jedno. Planéta Zem je krásne.